Zdraví vás Janka Revúčanka. Pripravila som si pre vás príručku pre škôlkárov. Tak môžeme začať. Otvoríme knižočku a nájdeme tu prvú stranu, kde detičky pomocou magnetu na udici môžu chytať rybky a pekne ich ťahať. Šup a s nimi do kyblíka. Takto si cvičia svoju šikovnosť a obratnosť a citlivosť, ako povyťahovať všetky rybky a popchať ich do kyblíka. Tak, ideme na ďalšiu stranu. To je strana zapínanie, kde sa môžu učiť rôzne druhy zapínania a odopínania. Zapínanie na malé tlačky, takéto zapínanie, čo býva veľmi často, alebo na vetrovkách, s týmto sa trošku potrápia, ale naučia sa. Ďalšia strana máme stranu s gombičkami a rôznymi zapínaniami. Je tu zapínanie na patentku. Musia zistiť, že či to majú zapnúť na gombičku, alebo predsa len na tú patentku. Kvietky pozapíname na gombičky, tulipánik na gombičky. Máme tu nejaké kvietky náhradné, ak by sa stratili. Ďalšia strana sú tvary a farby. Čiže deti musia priraďovať rôzne tvary k správnym tvarom. Na strane je to farba zelená a štvorec. Hviezdička dosť nepravidelná, tak ju musia trafiť tak, ako je. Tak. Srdiečko červenej farby. Šesťuholník modrý. A zaťahneme vrecuško. Šup. Ďalšia strana bábika, na ktorej sa naučia zapletať vrkvočiky alebo rozpletať. Tak. A nakoniec zaviažeme mašličku. To je taký problém od malička sa naučiť robiť mašličky. Ale naučia sa. Šup. Ďalej tu máme štipce, ktoré keď zapletú vrkočik, tak si to tam pripnú. Tak. Ďalšia strana je to pánočka so šnúročkami, kde musia najprv navlieť šnúrky do priechodiek. Tak. A nakoniec urobíme mašličku. Šups, a je to. Ďalšia strana je o mačke a myške. Ale kde máme myšku? Aha, tu je. Tu máme tulipánik, kde sa naučíme zase gombičky zapínať. A tu je mesiačik. A myšku dáme do diery, aby sa pred mačičkou skovala. Ďalšia strana je mačička, ktorej zaviažeme mašličku, aby bola predsa len krajšia. A čo toto má? Aha, kvietok. Mačička chytí myšičku za chvostík a strčí si ju do mliečka. Jaj! Tak. Ďalšia strana je tabuľa a počítanie a rátanie. Čiže číslo 1 dáme ako prvé a s jednou bodkou. Číslo 2 dáme 3 bodky. Číslo 4 4 bodky. Počkaj. Číslo 2 2 bodky. No ešte sa to ja musím doučiť. Tak.
som to ja doplietla. Tak. A je to. Musím sa doučiť. Ďalšia strana máme čo? Prasiatko, ktoré skrýva v sebe tajnosti. Srdiečko pripneme na gombičku. A máme tu štvorlístok, ktorý je pre šťastie. A máme tu kopu peniažkov, ktoré šikovné ručky povyberajú. Sa troška potrápia, že kde sú. Tak. Ešte jeden je tam. Tak, zapneme zipsík. A čo s peniažkami spravíme? Budeme ich rátať a dávať do prasiatka. 1, 2, 3, 4, 5. Aspoň sa deti naučia rátať. Či už korunky alebo iné vecičky. Tak, ďalšia strana máme počítadlo. Čiže 1 guľka, 2 guľky, 3 guľky. Čiže budú rátať, že 2 guľky a 2 guľky sú 4. Ďalšia strana máme sovičku, ktorá má za úlohu preletieť všetky slučky, aby sa dostala na svoj obľúbený konár. A sadla si na konár, ešte jedna slučka. A šup, na konár s ňou. A ona tam bude pekne držať, lebo je na magnet, ktorý pekne drží. Tak, a máme celú knižočku hotovú. Čiže túto knižočku si môžete u mňa objednať, keď mi napíšete správu na Facebooku Janka Revúčanka. Strany sa budú dať dokupovať. Dajú sa pekne vyvliekať zo šnúročiek a navliekať. Podľa potreby si môžete kúpiť stranu, ktorú potrebujete. Ešte sa tu ma detičky naučia, ako zaväžovať šnúrky. Tak. A knižočka je hotová. Nech sa páči, pa pa!